V dnešnom videu si ukážeme ľudské parazity, ktoré môžu napadnúť naše telo. Odoberajú z neho živiny pre svoju existenciu, prípadne v ňom žijú a tým ho oslabujú. Parazit často vylučuje do tela jedovaté látky nazývané toxíny. Existujú také, ktorých sa môžeme zbaviť bez väčších problémov, ale sú aj také, ktoré žijú v našom tele po zvyšok života. Začneme tými menej neškodnými, ale dostaneme sa aj k tým, ktoré pripomínajú monštra z hororového filmu. Odložte jedlo stranou, pripravte si žalúdok a začíname. 5. miesto. Ploštica posteľná. Tento malý hmyz o veľkosti jablkového jadierka sa živí výhradne krvou a uprednostňuje práve tú ľudskú. Svoje obete napadá za tmy počas spánku a na sanie krvi používa tzv. Slamku, ktorú zabodne do obnaženej časti tela. Najčastejšie sa jedná o ruky, nohy, hlavu a chodidlá. Uštipnutie spôsobuje u väčšiny ľudí vznik spočiatku bolestivých, neskoršie svrbiacich mierne vyvýšených pupeňov s priemerom 1 až 3 cm. Silnejšie pobodanie u citlivých ľudí sprevádza horúčka, opuchy a niekedy aj žihľavová vyrážka po celom tele, avšak u niektorých ľudí môže slina z ploštice vyvolať anafylaktický šok. Poštípané miesta natierame alkoholom, mentolovým alebo eukalyptovým liehom, 10% čpavkom alebo chladivou masťou. Na opuchy prikladáme obklady s octanom hlinitým. V roku 1940 sa ich podarilo takmer vyhubiť z rozvinutých krajín, ale bohužiaľ sa vrátili. Jedným z problémov s týmito tvormi je to, že aké je náročné zbaviť sa ich. Cez deň sa ukrývajú v štrbinách nábytku a stien, za obrazmi, garnížami, tapetami a s obľubou zaliezajú do elektrických zásuviek, kde ich najľahšie nájdeme. Taktiež žijú aj v kurínoch, holubníkoch a niekedy aj v hniezdach lastovičiek a vrabcov. Ploštice dokážu byť ukryté mesiace bez krmenia a keď si už človek myslí, že sa ich zbavil, tak sa znovu objavia. Pre samice ploštíc je to taktiež nepríjemná skúsenosť, nakoľko k páreniu dochádza v dôsledku procesu nazývaného traumatická inseminácia, kedy samec v podstate bodne samicu v oblasti brucha, kam doručí jeho spermie. Z dnešného top 5 prídete najpravdepodobnejšie do kontaktu práve s plošticami. A teraz už prejdeme na tie nechutnejšie parazity. 4. miesto. Loa loa, tzv. Vlasovec očný. Tieto malé červy sú veľmi podobné červom v záhrade, ktoré pomáhajú pôde, ale tu ich podobnosť končí. Ak by ste mali popremýšľať nad časťou tela, v ktorej by ste nechceli, aby sa tento parazitický červ usadil, ktorá by to bola? Verím, že mnohí z vás by odpovedali tvár alebo oči. Africký očný červ to nenazývajú pre nič za nič. Infekcia týmto červom je diagnostikovaná prítomnosťou červa v oku. Táto skutočnosť je desivá, nakoľko dospelý červ dorasta do dĺžky 3 až 6 cm. Pohybuje sa tesne pod povrchom očnej buľvy, čo spôsobuje značnú bolesť a nepríjemný pocit. Snad jedinou útechou je to, že ak je červ jasne viditeľný, tak môže byť chirurgicky odstránený. Okrem plazenia sa v oblasti oka, môže taktiež stráviť mnoho rokov plazením sa aj pod kožou. V skutočnosti môžu tieto červy žiť až 17 rokov a väčšinu z tohto času strávi úplne nepozorovane, až kým sa neobjaví na povrchu oka. To znamená, že človek môže byť nakazený mnoho rokov, než si to uvedomí, ako napríklad žena, ktorá navštívila Nigériu 6 rokov predtým, ako zistila, že má v sebe tohto parazita. 3. miesto. Filarióza. Z ľahko pochopiteľných dôvodov ochorenie spôsobené filariál červami je často mylne označované ako elefantitis, avšak skutočný názov tohto ochorenia je elefantiáza. Je to zvláštne, ale hrubé deformity, ktoré sú viditeľné počas tejto choroby, sú spôsobené maličkými škrkavkami, ktoré sa do tela dostávajú pri uhryznutí komárom. Jednoduché vysvetlenie príčiny masívnych opuchov je poškodenie a blokovanie lymfatických ciev pomocou filariál červov, ktoré spôsobujú hromadenie lymfy v tkanive. Táto choroba postihuje dolnú časť tela, čo môže byť obzvlášť kruté pre mužov, nakoľko spôsobuje masívny opuch semenníkov. Odhaduje sa, že na celom svete je viac ako 120 miliónov ľudí infikovaných filariál červami. U väčšiny sú známky infekcie malé alebo žiadne,
U zvyšku je táto choroba dosť viditeľná. V niektorých komunitách, kde je táto choroba rozšírená, môže postihnúť až 50% populácie. Nádej pre tých, ktorí trpia elefantiázou, je rôzna. Chirurgická operácia môže byť v niektorých prípadoch úspešná, ale nie je ich veľa. Nakoľko sa tieto červy dožívajú až 14 rokov a počas tejto doby sa ďalej množia, tak je táto choroba často na celý život. Druhé miesto, askarióza, tzv. Hlísta detská. Toto zvíjajúce sa klbko červov vo vnútri čreva bolo odstránené z 3-ročného juhoafrického dieťaťa. V podobnom prípade bolo u 2-ročného dieťaťa, ktoré zomrelo, zistené, že malo v sebe takmer 800 červov o hmotnosti pol kila. Aj keď toto sú extrémne prípady, tak táto infekcia je úplne bežná. V skutočnosti má približne 1/5 svetovej populácie určitý stupeň tejto infekcie. Väčšina nevykazuje žiadne symptómy, kým u malého percenta je infekcia sprevádzaná bolestiami brucha a niekedy aj znížením hmotnosti. Tieto červy môžu dorastať do dĺžky až 35 cm a živia sa nestráveným jedlom v našich črevách, takže niet divu, že infikovaný človek často pociťuje hlad. Tieto červy nielenže upchávajú črevá, ale taktiež spôsobujú ďalšie vážne komplikácie. Niektoré červy si môžu nájsť cestu do pankreasu alebo žlčníka, čo je mimoriadne bolestivé. Táto situácia zvyčajne vyžaduje chirurgický zákrok, čo môže byť veľmi nepríjemné vzhľadom na to, že červy majú averziu k určitým anestetikám a tak sa môžu pokúsiť opustiť telo cez ústa. Ďalšia závažná komplikácia je spôsobená migrujúcimi larvami. Ako súčasť ich životného cyklu sa larvy z čreva vstrebávajú do krvného systému a putujú priamo do pľúc. Tu môžu spôsobiť poškodenie pred tým, ako ich človek vykašle, prehltne a vrátia sa späť do brucha. A na vrchole v našom rebríčku sa na prvom mieste nachádza Cochliomia hominivorax. Je to novodobý druh parazitických múch, ktoré sú známe tým, že ich larvy požierajú živé tkanivo teplokrvných živočíchov vrátane ľudí. Toto ochorenie postihujúce najčastejšie kožu a sliznice, vyvolané mušími larvami, sa nazýva myóza. V skutočnosti sa druhové meno hominivorax dá preložiť ako ľudožrút a to je presne to, čo robia. Doslova požierajú ľudí zaživa. Životný cyklus tejto muchy začína tak, že samice hľadajú otvorené rany, kam nakladú svoje vajíčka. Ak si nájdú vhodnú obeť, tak dovnútra a okolia rany nakladú viac ako 100 vajíčok, z ktorých sa počas 24 hodín vyliahnú malé larvy. Tieto larvy potrebujú k svojmu vývinu jedlo a práve tu začína nočná mora. Prostredníctvom svojich rezných čeľustí a hrozivo vyzerajúcich zubov sa začnú zarývať do mäsa a požierajú všetko, čo sa dá. Tieto larvy si dokážu prevrtať cestu až ku kosti, zahryznúť sa do nervov, alebo dokonca sa môžu dostať aj do krvného obehu. Jedným z ich obzvlášť nepríjemných zvykov je, že pri ich narušení sa začnú prevrtávať hlbšie. Toto všetko je život ohrozujúce. Vrátane druhotných infekcií po napadnutí týmito larvami je 8% úmrtnosť. Dnes sa tieto muchy vyskytujú iba v oblastiach Strednej a Južnej Ameriky. V roku 1950 sa ich podarilo zlikvidovať v Spojených štátoch. V Peru bol prípad, keď britská turistka zažila nepríjemnú skúsenosť s týmito malými mäsožravými monštrami. Rochelle Harris sa práve vrátila z dovolenky, kedy začala pociťovať škrabavý hluk vychádzajúci z jej hlavy. Ako ďalšie príznaky pociťovala bolesti hlavy, bodavú bolesť v tvári a výtok z jej ucha. Spočiatku si myslela, že ide o ušnú infekciu, až do chvíle, keď navštívila špecialistu, ktorý objavil hrôzostrašný nález. Pri prezeraní jej ucha lekár náhle stíchol. Po preskenovaní mozgu bolo zistené, že cez jej zvukovod si larvy prevrtali centimetrovú dieru do jej hlavy. Vizuálna prehliadka odhalila to, čo lekári opísali ako zvíjajúcu sa masu červov. Našťastie pre pani Harrisovú, parazity boli odstranené predtým, než dokázali spôsobiť vážne poranenia. Dúfam, že vás video aspoň trochu zaujalo a budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe komentáru, palca hore alebo dole, alebo zdieľania.